máme zdraví domov vrátime. A to zdraví pomocou a našou. A nech sa zdraví domov vrátime. Stratujem hlavný kvôr s vyhnutím klobúka a to je pripraviť sa a klobúk dolu je štart. Takže Teriatka a Kubariakovcov už sú na štarte. Brezičkám. Tie musia obísť, nedotknúť sa ich a nestrčiť. No a teraz bude tá najdôležitejšia úloha zapavúziť. Nabratý, ale nevapavý zemný dosť. Teraz budeme skrytí za ľudí. No tak dobre, no. Iba ďalej. Ešte iba ďalej. Dobre, stoj. Veď som mu povedal, to je ako, to ja neviem. Jeden z nich sa musí dostať hore na voz. Už to bude zaujímavé, ako sa vyšplhá hore, pretože nejaký rebrík nemáme. Furmani si pomáhali. Predu je reťaz. Buď to sa stúpi si na tú reťaz, alebo budeme vidieť, ako tí ďalší nechcem radiť, ale aj na takomto voze zdvihli. Oje, teraz musí zdvihnúť pavos, aby mu naň natiahol. Dobre, hýba, ja tým spôsobím na tým, obhoď rád zároveň, poza švinku. Či to už cena, alebo potom je posadil. Tým podvázalo obilie. Teraz ho musí stiahnuť. Zatrnúť. A takto naškladovaný vlastne pritláča to ceno a drží ho po kope. Na poli majú aj na izoli, no to nemôžu nechať tam. Tak ich umiestnia za reťaz. Mali tam zo sebou aj ženy doniesli šala fazu. Samozrejme hrabie na lúke bez hrabia by sa neboli pohli. Takže hrabie zapichli ako švíno do Vojtry, do Senátora blízkosti Vojtry. No až teraz začne súťaž. Nie na čas, týmto sa nestopuje, stopky už bežia odtedy, ako bolo odštartované, ale letné obdobie bolo pre gazdov na vidieku najnáročnejšie, znamenalo zber úrody. Na poliach postupne dozrieva úroda, nastal čas kosenia lúk a toto bolo spracovať lúky na čerstvo vymené seno. Bolo ho treba najskôr nakosiť, nasušiť a potom doštudoli takto. Kto tú koncovku náhodou by si chcel zhotoviť? Pretože teraz sa akoby sme sa vracali k tradičnému spracovaniu, k tradičným remeslám. Takže toto je veľmi jednoducho, zhotoviť koncuľu. Zošiť, obšiť a frombie prišiť. A máte koncu. No ale teliatka sú už v cieli, takže teraz sa už môžu pripraviť na ostrú súťaž. Ďakujem za potlesk.